Tisíce Slovákov sa zaujímajú o to, aby naša krajina bola zdravšou a ekologickejšou. Preto Eko to funguje vám povedia oni sami. Ahoj, ja som Robo a dnes vám poviem viac o jednej z najstarších a najvýznamnejších fóriem energie. O vode. Aby som bol úplne presný, tak budem hovoriť o vodnej energii a o tom, ako nám môže pomôcť vytvoriť udržateľnejšiu budúcnosť. Ako dobre viete, tak vodné elektrárne využívajú silu tečúcej vody, to je jasné. Niečo ako obrovský mlyn, ktorý namiesto mletia obilia poháňa generátory. Slovensko s množstvom riek a nádrží má veľmi dobré podmienky na využívanie práve takejto energie. Podľa najnovších údajov vodné elektrárne pokrývajú asi 15% našej spotreby elektriny, čo je dobré číslo a navyše nám pomáha znižovať závislosť na fosílnych palivách. Podľa najnovších údajov vodné elektrárne pokrývajú približne 15% našej spotreby elektriny. To je samozrejme, že dobré číslo a navyše nám to pomáha znižovať závislosť od fosílnych palív. A nie je to tak len u nás, ale aj vo svete. Vodná energia predstavuje asi 16% celosvetovej produkcie. Ale prečo je vodná energia taká výnimočná? Jednak je to čistý zdroj, ktorý neprodukuje žiadne škodlivé emisie. Na rozdiel od solárnych a veterných elektrární, vodné elektrárne dokážu vyrábať elektrínu nepretržite bez ohľadu na počasie. Navyše, veľké vodné nádrže slúžia aj na ďalšie účely, ako je zásobovanie vodou, či už pre poľnohospodárstvo, ale takisto nám slúžia aj na rekreáciu. Samozrejme, ako každá technológia, aj vodná energia má svoje muchy. Výstavba priehrad môže negatívne ovplyvniť životné prostredie, zmeniť toky riek a ohroziť živočíchov. Preto je dôležité, aby sa pri výstavbe nových elektrární dôkladne zvažovali všetky možné dopady a prijímali opatrenia na ich minimalizáciu. Našťastie technológie sa neustále vyvíjajú. Dnes už existujú moderné typy turbín, ktoré dokážu využívať aj menšie rieky. A vďaka novým materiálom a konštrukciám sú vodné elektrárne čoraz efektívnejšie a šetrnejšie k životnému prostrediu. A keď som hovoril, že naša krajina má na to ideálne podmienky, tak je to pravda. Slovensko má obrovský potenciál pre ďalší rozvoj vodnej energetiky. Elektrárne už sú alebo budú časom menej náročné na výstavbu. Celkovo tak môžeme zvýšiť našu energetickú sebestačnosť. Ale čo môžeme urobiť my? No tak každý z nás môže prispieť k podpore obnoviteľných zdrojov. Stačí si vybrať dodávateľa elektriny, ktorý ponúka zelené tarify a informovať sa aj o nových projektoch. Bola by naozaj škoda, keby sme túto šancu nevyužili.